Dobrý deň a vítam vás pri predstavení polohovacieho stola Adjuster Pro. Rovnako ako pri ostatných typoch si môžete aj tento stôl kúpiť buď s doskou, alebo len samostatný podstavec, na ktorý namontujete dosku z vášho súčasného stola. Stôl Adjuster Pro je jeden z najlacnejších typov našich polohovacích stolov, a to preto, že má iba dvojsegmentový podstavec, ktorý umožňuje najnižšiu polohu 74 cm vrátane dosky, takže začína vo výške ako klasický kancelársky stôl. Z toho môže vyplývať, že oproti trojsegmentovým podstavcom nebude výška stola ideálna, pretože väčšina populácie potrebuje výšku stola na sedenie nižšiu ako 74 cm za predpokladu správneho nastavenia stoličky. Celokovovú konštrukciu ovláda jeden elektromotor. Oproti našim ostatným stolom, ako sú Juster a Producer, ktoré sú dvojmotorové. Ak by sme hodnotili stabilitu stola Adjuster, v najvyššej polohe na stupnici od 1 do 5 dávame mu 3 z 5. Maximálna výška tohto stola je 124 cm a nosnosť 70 kg. Pamäťový ovládač má okrem šípky hore a dole 3 pamäte. V prípade stlačenia potrebného tlačidla sa stôl presunie do zvolenej pozície, čo je veľkou výhodou oproti stolom, ktoré majú len šípku hore a dole. Súčasťou ovládača je aj displej, ktorý ukazuje aktuálnu výšku stola a USB nabíjačka. Ovládanie stola obsahuje aj antikolízny systém, ktorý sa snaží detekovať prekážku pri nepozornosti používateľa. Podnožie DES 114 Pro má tiež funkciu Active Mode, čo znamená, že si môžete nastaviť intervaly, v ktorých vás má stôl upozorniť na zmenu pozície. Pre správnu ergonómiu by ste mali aspoň 2-krát za hodinu vystriedať pozíciu sedenia a státia a pri striedaní pozícií ešte zapojiť naťahovací prvok. Aby ste na zmenu pozície nezabudali, môžete na to využiť práve funkciu Active Mode. Čo sa týka dosiek, tie vyrábame z lamina od európskych výrobcov Eger a Kronespan. Štandardná hrúbka je 2,5 cm a na výber máte z veľkého množstva dekorov. Rozmery si môžete vybrať typové, alebo vám vyrobíme dosku na mieru. Pri stole Adjuster Pro odporúčame dosku s maximálnou šírkou 160 cm. Ďalej si môžete do dosky nechať vyrezať zásuvky, priechodky na káble, otvory na držiaky monitorov alebo zaoblené rohy. Ak si u nás objednáte podnož, príde rozložená v úzkej krabici. Zložíte ju jednoducho pomocou vytlačeného návodu v slovenčine alebo videonávodu na YouTube. Šírku konštrukcie si upravíte podľa šírky dosky a potom na ňu pripevníte dosku. Pre rýchlejšiu prácu odporúčame Akus skrutkovač. V prípade, že by ste nemali možnosť si podnož zložiť sami, ponúkame aj montáž kdekoľvek po celom Slovensku. V prípade ďalších otázok nás neváhajte kontaktovať.